máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zastupené dve základné suroviny, aký sú a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ histórii vo všetkých podcastových aplikáciách. Príjemný dobrý deň. V posledných dňoch sa na Slovensku veľmi výrazne a veľmi hlučne hovorí o tom, že by slovenskí šéf kuchári boli radi, ak by sme sa dostali na svetovú mapu nášho kulinárstva, alebo teda nie nášho kulinárstva, aby sme naše kulinárstvo dostali na svetovú mapu, konkrétne do Michelin Guide, kde Slovensko zatiaľ chýba. Či sa to podarí, alebo za akých podmienok by sa to mohlo podariť, sa budem rozprávať s Martinom Labancom, s gastronomickým novinárom. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ja sa volám Marika Dulajová, som reportérkou Joj. Začnime možno tou otázkou, pri ktorej mňa pán šéf-kuchár Židek opravil, že nie je to 9,5 roka a nie je to ani 10 rokov, čo sa o tom hovorí. Že to môže byť 15, spokojne 20 aj viac rokov, čo by vlastne Slováci chceli, aby sa dostali do tohto gajdu. Možno ako je to naozaj? Poďme na to. Ja v žiadnom prípade nechcem odporovať e, slovám pána Žideka a zrejme to aj tak zrejme je. Ja sám sa tejto téme venujem niečo okolo 10 rokov, takže e, je to dosť možné, ale táto téma naberá na čím viacej zistujeme, že okolité a nám blízke a porovnateľné krajiny sú na tom lepšie ako sme my a vidíme to zaostávanie na poli gastra a turizmu v tejto oblasti. Takže má tu tú svoju logiku, že na tejto téme, alebo o tejto téme je čoraz viacej a viacej počuť, pretože už máme čoraz viacej a viacej hmatateľných dôkazov alebo porovnaní k nám, alebo tých istých podobných krajín, ako je tá naša. Áno, na tej tlačovej konferencii, kde boli vlastne zástupcovia šéf kuchárov, zástupca zväzu kuchárov a cukrárov, ak si pamätám, a ďalší páni, sa hovorilo, že dokonca Slovensko je takou čiernou dierou v podstate, pokiaľ ide o Michelin Guide. Môže sa to použiť aj takto peoratívne, že je to čierna diera, pretože zase na druhej strane nejaký ten pokrok, samozrejme, že je aj u nás, čo sa týka gastra ale jedným dýchom môžem povedať, že tie krajiny, kde Bedeker prišiel, začali oveľa rýchlejšie v tom gastre napredovať, ako boli bez neho. Ja na začiatok asi poprosím, keby sme vysvetlili, že to, že by sme boli zaradení do Michelin Guide, neznamená hneď, že niektorá naša reštaurácia dostane tú známu povestnú hviezdu nebo daj dve. Určite to tak neznamená. Tu si pomôžem ďalším príkladom, ako je napríklad Srbsko, konkrétne Belehrad. Toto mesto je zaradené do Bedekra už dve sezóny. Napriek tomu zatiaľ žiadnu hviezdu nemá, ale zároveň to mesto ohľadne gastra v rámci možností dosť prudko napreduje a dajme tomu o rok, o dva sa už môže niečo tam také stáť. A ďalším príkladom je dosť blízke mesto slovenských hraníc a to je Krakov. Je to mesto, ktoré 5-6 rokov bolo zaradené v edície hlavné mesta Európy. Tá zanikla v čase covidu. No a to mesto malo hodnotených tiež niekoľko reštaurácií. A vypracovala sa až do takej podoby, že dneska v tom istom meste máme reštauráciu, ktorá má, ktorá má dve myšelinské hviezdy a je jedinou na tomto leveli v rámci celého Polska. Takže krakov gastronomicky dalo by sa povedať, že predbehol aj hlavné mesto Váršavu. Dostaneme sa ešte k tomu udeľovaniu, k tomu hodnoteniu. Vrátim sa ale k tej základnej otázke, ktorá odznela aj na tlačovej konferencii, kde bola vlastne zverejnená výzva, aby sa Slovensko dostalo do Michelin Guide. A to bola otázka jednej pani novinárky, ktorá sa pýtala, že máme tak zlú gastronómiu, alebo máme tak slabú propagáciu, alebo je chyba niekde inde ešte? Ja by som to povedal jednoznačne na tej propagácii. Pretože vy musíte sa snažiť najprv propagovať, až potom sa môžete nejakým spôsobom prúščie zlepšovať. Je kopec novinárov, alebo aj ľudí z tej odbornej časti spektra, ktorí hovoria, že tak najprv urobme si dobre kvalitné typto breštaurácie, oni prídu. No, na čo by to tí ľudia robili, typto breštaurácie, to stojí strašne vysoké náklady a nemajú tú záruku tej prvej ligy. To je niečo také, ako keby ste naliali peniaze do nejakého klubu, ale zároveň by ste mu povedali, ale v živote vy prvú ligu hrať nebudete. A keď raz možno uvidíme, nevieme. Uh, poviem to napríklad o, na, príklade, na príklade Tatier, Už teraz sú tie 2-3 podniky, ktoré by kľudne mohli byť v tom BDK. Nehovorím o hviezdach, ale určite by tú červenú tabulku na priečeli reštaurácie mali, čo už je určite tým znakom pre klienta, že tam už sa zrejme oplatí ísť. Pretože keď už bedeker odporúča vo svojom BDK tú reštauráciu, to znamená, že jej dáva punc určitej kvality a je to medzinárodná značka, na ktorú zahraniční hostia reagujú v tomto sektore a ktorí vyhľadávajú takýto typ reštaurácií. Áno, samotný Bedeker, ak sa spomenie Michelin Guide, aby som to povedala správne, je vlastne označovaný za niečo, čo má vo svete tú značku, že vás posunie dopredu, upozorní na vás a podobne. Tak. Čím je, to, čím je to tou históriou, lebo tá história je pomerne dlhá, alebo je to tým spôsobom vyberania toho, kto sa tam dostane, alebo je to len tým, že je to Michelin? Je to mix. Hm. V prvom rade ide o najstarší a zároveň najznámejší bedeker, ktorý poznáme, ktorý už vznikol okolo roku 1900. To, prečo vznikol, bolo, malo svoju logiku, keďže ide o firmu, ktorá vyrába gumy a tak svojim zákazníkom chcela zároveň dať aj takúto pridanú hodnotu v rámci francúzska na cestách, e, im označiť podniky, ktoré by stáli za tú návštevu. Samotný Bedeker zo začiatku nedával hneď hviezdy, to začalo až o pár rokov neskôr. Najprv to bola jedna hviezda, potom pribudlo označenie dvoch a troch hviezd. Takže jednak je to tou históriou a ukazovaním vývoja gastra ako takého. To znamená, že vznikli vo svojej rodnej, teda najprv boli samozrejme, že vo Francúzsku a myslím, že prvou krajinou uh, mimo Francúzska bolo teraz buď španielsko alebo taliansko, ale tieto dve to bolo niekedy v 50. rokoch tohto storočia. Takže oni vlastne 50 rokov fungovali iba u seba a zároveň tým, že ľudia začali viacej cestovať, viacej spoznavať iné kultúry, iné kuchyne, tak to dalo ten impuls, že sa začali roz... Uh, rozpínať. rozpínať. No a v súčasnosti je Michelin tým pádom logicky globálnym hráčom. Keď sme sa rozprávali vlastne s účastníkmi tlačovej konferencie, padla tam vetička, že možno sme doteraz nevedeli presne čo máme urobiť, koho máme osloviť, ako máme postupovať. Je teraz známe vlastne to, že Michelin musí osloviť nás, ten musí spraviť ten prvý krok. Nie, my musíme urobiť ten prvý krok. A čo, ma, čo je tým prvým krokom? My v prvom rade musíme, jednoducho povedané, my musíme chcieť. Michelin nás svoj spôsobom ako malú krajinu nepotrebuje. Poviem to inak. Uh... On, ako keby pre svoju expanziu a vôbec dávania toho puncu dobrých reštaurácie, naozaj mu záleží mať tie silné krajiny. Ale tie silné krajiny sú Francúzsko, Taliansko, Španielsko, po prípade Veľká Británia. Takže je naozaj na nás a na našej snahe. Tú snahu mali konec koncov aj ostatné malé krajiny. Z nášho okolia malo ju Maďarsko, ktoré malo naozaj tiež iba Budapešť. Sami si to vybojovali a vylobovali, že už je to celá krajina. Podobným prípadom je Polsko, ktoré malo v tej edícii Main Cities, ktorá sa zrušila, mali, malo iba tie dve mestá, to bola Varšava a Krakov. Tie si to museli vy, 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 vylobovať, vydistu, teda, mať tie rokovania z Michelin Guide, aby sa vlastne to začalo, to zameranie v rámci celej krajiny. Majú to. Teraz si tým prešli Česi ktorí tiež mali iba Prahu a zrazu ako keby aj sam Michelin im povedal, tak a teraz čo? Uh -huh. Hej, máme nové podmienky, radi by sme možno, že mali zmapovanú aj celú krajinu, ale za takých a takých podmienok. Akceptujete ich, neakceptujete, či si ich akceptovali, zaplatili to. A ten Bedeker bude pokračovať, ale už nie iba v Prahe, ale v rámci celej krajiny. Keď sa bavíme o sume, ktorú zaplatili, je to vlastne novinka, ktorá predtým nebola, ak som dobre pochopila počas tej tlačovej konferencie, že je to teda niečo, čo pribudlo postupne časom, že ak chcete byť v Bedekri musíte zaplatiť istú sumu, je to na rok suma a krát teda roky, ktoré chcete byť v Bedekry, tak teda krát 5 sa tam, tuším, spomínalo. Zhruba sú zväčša zmluvy, ktoré sú zverejnené, uh -huh. sú zhruba na tých 5 rokov a potom sa to prehodnocuje a ide sa ďalej. Ak by sme hovorili o Slovensku, vieme plus minus povedať, že a ako sumu by to išlo? Je to individuálne od krajiny, pretože ako sa aj vyjadrovali jednotlivé inštitúcie aj u nás, či to bolo už ministerstvo dopravy alebo samotný Slovak Travel, Áno, majú v tom pravdu, keď tvrdia, že je to individuálne. A sú tu individuálne rokovania a vôbec prezentácia krajiny. Uh -huh. Tam je to tak. A my môžeme len vychádzať z zo zverejnených čísel, ktoré už uh, poskytli samotné krajiny. V Čechách to bolo na tých 5 rokov, je to v prepočte 2,3 milióna uh, eur. Iná suma bude v Spojených štátoch, iná suma je v Thajsku. Thajsko malo napríklad zmluvu na 5 miliónov eur. Všetko to závisí od toho, aký je to veľký balík, koľko reštaurácií a vlastne aký veľký priestor sa bude hodnotiť. Pretože Spomínalo sa Slovinsko v súvislosti s nami, že plus mínus? Plus mínus tam tiež lietali tie ceny okolo 1 2 miliónov a podobne. A to je jedna vec. A druhá vec je, že tu už bolo v inom čase tie ceny, ktoré keby sme my to mali skôr, možno by sme už nemuseli platiť ako teraz. My nevieme zaručiť, aká bude cena o 5-10 rokov. 15 rokov. Možno, že to bude naozaj už vyššie, asi poviem, že sa nám to neoplatí. Čiže nevieme sa baviť, či to budú 2 milióny, niečo, milión. Nie je niečo. to Excelovská tabulka, poviem to takto. A vie vôbec niekto, podľa čoho alebo na základe čoho sa to presne vypočítalo. Je to na strane toho myšelinu a tej konkrétnej krajiny. Ako si vyrokujú tieto podmienky? Sp Sú to dve zmluvné strany, strany a je to zmluva pre tú krajinu zvlášť pre tú krajinu zvlášť, pre tú krajinu zvlášť. Uh -huh. Pretože v niektorej krajine to môže byť iba jedno mesto, ako hlavné, alebo dve mestá si vyberú. Je to, dáme tomu, napadá mi Brazília. Je to obrovská krajina, ale má iba dve mesta. Má São Paulo a Rio de Janeiro. Takisto bude mať dve mesta Argentína. Niekde to môže byť hlavné mesto plus nejaký významný región, ktorý si tá daná krajina myslí, že tam sa to oplatí kvôli turizmu, a vlastne kvôli tomu, prečo to vlastne funguje a prečo do toho kontraktu vlastne ide. Takže z tohto dôvodu sa to nedá presne povedať a ako som už povedal, že to nie je celovská tabulka, že je to vymerané. Tak toľko reštaurácií vás bude stať toľko a toľko štvorcových kilometrov krajiny vás bude stať toľko. Určite takto to nie to je. to tak nie je. Tak. Spomínali sme Slovakia, Travel, vlastne... Slovakia Travel už komunikoval túto vec v roku 2021 pri svojom vzniku. Ano. Tam boli snahy a my sme vlastne oslovili ministerstvo dopravy v súvislosti vlastne s touto výzvou teraz aktuálne aj s odovzdaním listu, otvoreného listu premiérovi dočasnej vlády. Takže môžeme si vypočuť, čo zaznelo zo strany ministerstva dopravy, pokiaľ ide o iniciatívu, aby Slovensko sa objavilo v Michelinskom Gajdovi. Ministerstvo je v tomto na jednej lodi s odborníkmi a profesionálmi v gastre, ktorí teda aj na to tlačia. My sme už konec koncov ešte v roku 2021 aj mali rozrokované tieto veci s Michelinom, alebo teda s so zástupcami tejto spoločnosti. Mali sme aj dohodnuté stretnutie v Paríži, akurát to teda druhá strana zrušila. Odvtedy sa nám stretnúť nepodarilo, ale teda veľmi radi by sme tie rokovania oživili a veľmi radi by sme boli súčasťou Michelinského BDK. Čo sa týka tej sumy, ktorú ste Pomínali, tak my ju momentálne ešte nepoznáme. My sa chceme najprv stretnúť so zástupcami Mišelinského BDKRA. Slovakia Travel už aj má návrh na to, aby Slovensko bolo do tohto BDKRA zaradené, ale zatiaľ teda nepoznáme tú výslednú sumu, preto chceme s nimi rokovať. Ako náhle bude známa výsledná suma, predložíme teda návrh na vstup do BDKRA na vládu s tým, že ministerstvo dopravy bude určite odporúčať, aby tento návrh bol prijatý. Čo sa týka tej sumy, nevieme ju zatiaľ úplne presne odhadnúť, ale očakávame, že to bude rádovo v 100 tisícoch eur. To je ročne, ale za tých 5 rokov je tam teda tých 1,5 podľa tých ostatných krajín, keďže vidíme, ako majú oni tieto zmluvy. Bude tam vyvianý tlak napríklad na ministra financí, aby v rámci rozpočtu už aj na niečo takého to myslel? Uh... To je v tejto chvíli ešte naozaj predčasné. Každopádne my v rámci ministerstva máme isté zdroje alokované aj na podporu cestovného ruchu, čiže myslím si, že v tomto nebude problém sa nejako dohodnúť v prvom rade, ale teda musíme poznať tú výslednú sumu a mať to celé dorokované a potom teda bude už úlohou ministrov aj dopravy, aj financí, aj teda celej vlády nájsť na toto zdroje. Ja len doplním, že otázky za nás položila Lenka Ježová, ktorá bola na zasadnutí vlády. Pristavím sa pri tom, čo zaznelo aj vlastne v odpovediach hovorcu ministerstva dopravy, ale už ste to naznačili aj vy a zaznelo to aj na tlačovej konferencii. Nede iba o gastro, pretože k tej výzve sa pridali hotelieri, kuchári, cukrári, um, vinári a vlastne je to reklama ako taká pre krajinu a je to vlastne aj pomoc turizmu, pretože aj podľa toho, čo sme sa my dva rozprávali po tlačovej konferencii, tá reakcia vlastne na to, že ste v BDKRI je markantná možno do roka, do dvoch, keď sa to prejaví vlastne na turizme a na náraste či už záujmu, alebo aj skvalitnenia tých služieb. Poviem to na ďalšom konkrétnom príklade a teraz si zoberieme Estonsko. Je to oveľa menšia krajina ako my. Musíme si uvedomiť, že celá krajina má zhruba toľko po obyvateľov ako Praha plus-minus 1,3 milióna obyvateľov. Napriek tomu táto krajina išla dlhodobo za tým a vyvíjala aj ten diplomatický tlak v rámci rozhovorov s centrálou a jednoducho si to vybojovala. Tá krajina má oveľa menej turistov v súčasnosti ako máme my. Napriek tomu ten bedeker má. Má na počet obyvateľov menej reštaurácií ako my. Napriek tomu ten bedeker má. Takže je to naozaj na tej snahe a na tej propagácii z našej strany, teda zo strany štátu. A Michelin si to môže prebrať, OK, teraz sa to oplatí, alebo musíte počkať, lebo naozaj je toho veľa. Musíme sa uvedomiť, že ani tých inšpektorov nie je príliš veľa. Ich pár stoviek. A keďže táto organizácia prudko expanduje, tam musí byť určitý časový horizont. Oni sa môžu dohodnúť dobre, skúsime to na ďalší rok, ale tá dohoda je, každá krajina to má individuálne. Alebo si počkáte, máte ten a ten región a ideme do toho. Takže pri tom Estonsku sa to veľmi dobre podarilo a zároveň, oni sú tam už teraz druhá sezóna, hodnotenia je a myslím, že oni už za prvý rok pôsobenia Michelin Guide hovorili, že sa im to finančne oplatilo, že sa im už vrátili tie náklady vynaložené na propagáciu a zároveň niektoré hotely alebo vôbec turizmus začal vykazovať známky vyššej aktivity turistov aj mimo sezóny. Čož by bolo dobré premostenie aj na naše Tatry, ktoré majú dáme tomu svoj zlatý týždeň a potom prakticky nič na nový rok. Ale aj vtedy by tí turisti mohli ísť. Samozrejme, že nie sú to húfy turistov, ale je to tá pomoc, ktorá sa zo dňa na deň navyšuje a navyšuje a v konečnom dôsledku, keď sa pozrieme na tie čísla, čo nám to prinieslo, tak sme v čiernych číslach a nie v červených ktoré niektoré hotely v Tatrách majú. majú. Mhm. Takže toto je tá hlavná pomo pomoc. A ako som povedal, hneď to nemusí byť o tých hviezdách, ale stačí, že je tam tá kvalita. A už keď už by začali hrať tie reštaurácie, tú hru, tú najvyššiu hru, už je tam aj ten tlak na to, že možno o rok, o dva, o tri, jeden podnik už na tú hviezdu pôjde. Mhm. Čož je ešte väčší nárast, čo sa týka návštevnosti ako takej. Vy ste mi ale spomínali, že tak ako je dobré kráčať si za tým, dostať sa tam, nie je dobré veľmi urýchliť tento proces, čo sa tuším vypomstilo v Chorvátsku, ak si to dobre pamätám svojho času. Pamätáte si to veľmi dobre. <laughs> Takže ideme teraz na Chorvátov. A tam sa to stalo v roku 2017, kedy prvýkrát, myslím, že to bolo v roku 2017, kedy prvýkrát vznikol vznikla ich digitálna edícia. No tam to išlo až príliš rýchlo, že sa dohodli. A zároveň ten prvý ročník vykádzoval, respektíve ten Bedeker, dosť veľa chýb. Tam bolo dosť veľa reštaurácií, ktoré zanikli a boli v Bedekri a tak. Takže niekedy je to tempo rýchle na škodu, takže tá optimálna rýchlosť, ktorú si odhadnú obidve strany, je veľmi dôležitá. Zaznelo tu, že bez podpory štátu to nepôjde. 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 Bez agitácie, ktorú by mal štát vyvíjať, takisto nie. Nie. Po zasadnutí vlády, kde bola Lenka Ježová, sa na rovnakú otázku ohľadom Bedekera, a teda hlavne preto, že vlastne pred niekoľkými dňami dostal pán Odor list, otvorený list touto výzvou, pýtala aj priamo dočasného predsedu vlády na to, že či je to vôbec reálne, aby sa o tom rozprávalo teraz, alebo možno až po voľbách, ktoré nás čakajú v septembri. Tak túto otázku treba riešiť v dvoch rovinách. Tá prvá téma je vyslovenie ekonomická a investičná, to znamená, že treba sa pozrieť na to, aký ten impuls by to mohlo mať pre slovenský gastrosektor, lebo vieme dobre, že trošku iná klientela s inými finančnými možnosťami chodí do týchto reštaurácií a môže to pridať niečo na atraktivite turizmu, ale treba to vidieť aj realisticky na rozpočtové možnosti Slovenska, kde tých priorít bude pomerne veľa a my tie LEGO kocky budeme pripravať pre ďalšiu vládu. Ak sa rozhodne, že v rámci tých legokociiek zaradí aj aj tento program a nech sa páči, ale my nebudeme tí, ktorí ten rozpočet budeme zostavovať, takže e, navyše hovorím, ja potrebujem vidieť aj nejakú tú ekonomickú analýzu, a čo by to mohlo priniesť Slovensku, ale priority, priority predpokladám, že budú aj v úplne iných rovinách, takže asi by, som, asi by som to nechcel teraz inak komentovať, než takto. Odpovede jasná, musíme si počkať. To sa aj dalo čakať. Otázkou je, ako sa k tomu nová vláda postaví a či to nebude to isté, že musíme si počkať, lebo... Niečo. A to je presne to, o čom som vám povedal. Je to iba o psychologickom chcení, o ničom inom to nie je. Ako hovorím, keď to dokázali Srbi, oni nemajú problémy v štátnom rozpočte. Estonci nemajú Argentína, nemá problémy v štátnom rozpočte. Je. Je to naozaj o tom, čo chceme v akom sektore pomôcť. Samozrejme tá analýza, ktorú spomínal aj pán premiér, je veľmi dôležitá. Konec koncov majú každá krajina, ktorá do toho išla. To je samozrejme. To je pravda. A až na základe týchto číslov, keďže samozrejme idú do toho verejné peniaze, musia byť tieto výdavky niečím podložené. Takže áno, táto analýza je potrebná to či je vypracovaná alebo nie je, to je otázka na ministerstvo dopravy, či ju má alebo nemá. Toto nie je úlohou nás, ľudí alebo tých, ktorí sme robili na tejto výzbe. To už je vlastne na tie štátne orgány, ktoré majú ten kľúč k tomu, aby sa to pohlo. No a keď je to hotové, tak samozrejme malo by ísť do toho. Takisto samostatné ministerstvo si môže sadnúť a opýtať sa tých krajín. Aké sú tie analýzy? A na čo ste sa pýtali? Ako ste to robili? Môžu sa pýtať Čechov, môžu sa pýtať Estoncov, môžu sa pýtať Slovincov, môžu sa pýtať Chorvátov. Tých zdrojov na získanie informácií majú milión. Takže znova sa vrátim k tomu prapôčatku. Je to o chcení. O obyčajnom ľudskom chcení a nechcení. Ak by sme mali analýzu a vedeli by sme, ak by vláda povedala, dobre, máme peniaze, ideme do toho, čo by to znamenalo zo strany Michelinu Alebo ako Michelin vlastne pristupuje z tej druhej strany, čo on hodnotí, pretože prečítala som si niekde, že vlastne jeho nezaujíma len gastro, len tá pôvodná, alebo teda tá kreatívna, alebo neviem, ako by som to mala ešte nazvať, mm -hmm. stránka gastronomie, ale zaujímavá je ekonomická stabilita krajiny napríklad a podľa mňa asi aj ten turizmus, pretože jedno bez druhého veľmi nefunguje. No samozrejme, ale tu znova sa budem vrácať k tomuto, ako stabilita krajina, stabilná krajina v čom? V ekonomike, v politike. Turecko je podľa vás stabilná krajina? Ťažko povedať, ale <laughs> áno. Argentina je ekonomicky stabilná. Srbsko je bohačia krajina ako Slovensko. Uh -huh. Tých krajín je stále veľa, ktoré sú na tom horšie objektívne ako Slovensko. Takže znova hovorím, je to naozaj o tom samotnom chcení. O ničom inom to nie je. Keď je to podložené tou analýzou, áno, oplatí sa to, ideme do toho. Znova sa vrátim, dajme tomu, k tomu Krakovu. Uh, jeden známy kuchár tam bol pred xy rokmi, nebudeme ho menovať, ale bol to kuchár z Čech, ktorý sa išiel pozrieť do Krakova. Uh, bolo to ešte v tom období, keď tam nebola žiadna Michelinská hviezda a bol tam iba jeden podnik, ktorý mal tzv. Biba označenie. To je označenie, ktoré Michelin dáva reštauráciám, ktorí majú dobrú kuchynu za priateľné ceny. Bol tam a bol tak trošku tou kvalitou toho podniku zhrozený. On to aj napísal a prirovnával si to k tomu podniku, ktorý oni majú v Čechách. Že sú na tom oveľa lepšie a tie nezrovnalosti sú tam. Ten krakov naozaj pridal počasie a je tam, kde je, keď už som už spomínal, že má tú prvú dvojhviezdičkovú reštauráciu v Polsku. Takže znova je to o tom samotnom chcení. Aj tá samotná výzva bola o tom, že my chceme pripraviť pre kuchárov, ktorí sú na Slovensku, dobré podmienky. Tu nám máte tú najvyššiu ligu a snažte sa. Kopec kuchárov Slovákov stážuje v myšlenských reštauráciách alebo sú zamestnaní v zahraničí. Takto my im chceme dať ďalšiu šancu, aby sa vrátili domov každá vláda má plné ústa toho, aby sa Slováci kvalitní, ale to znamená v každom, každom sektore, aby sa vrátili domov. My im dávame pomocnú ruku a potom uvidíme neskôr, teraz nie. My vieme, že zdravotníctvo bude stále dôležitejšou tému. Ale to je v každej krajine. Vy My si myslíte, že v Anglicku nie je dôležitejšie zdravotníctvo ako Michelin? alebo v Nemecku, alebo v Taliansku, že to je na druhej koleji, nie všade je prvé. Ale napriek tomu, kvôli tomu chceniu, sa nájdú tie prostriedky, hlavne v tých menších krajinách, aby sa rozvíjal aj tento sektor. Aby to nebolo len v tej minulosti, že ideme dotovať túto firmu, ktorá, poviem príklad do Sabinova, príde dať na výrobu šrub, kde je pridaná hodnota 0,0G na 5 rokov, oveľa vyššie prostriedky, a potom si tá istá vláda alebo tá ďalšia hryzie nechty, aby kvôli s tým muslom, keď skončia, odišli inám, pretože je tam nižšia pracovná sila. Uh -huh. Toto nie sú vyhodené peniaze? Áno, evidentne je to otázka uh, priority. Priority. Uh -huh. priority. A gastrosektor nevytvára ekonomické hodnoty? vytvára kultúrne hodnoty, kultúru toho vlastne, ako my žijeme, čo tvoríme, aké sú naše aj potravinárske, vinárske produkty. To je presne to, keď ste spomínali že tú otázku pripojili. toho, že je to vlastne aj Michelin, aj propaguje krajinu ako celok. Ono vlastne, keď už zoberie tú novú krajinu, tak tam je vlastne reklama na tú krajinu, na ich výrobky, na ich vína, na ich turistické lokality, na dobré hotelové služby ktoré sú, si myslím, že na Slovensku sú na doslušnej kvalite, keď si zoberieme aj oveľa turistickej vyspalejšie krajiny. No. Štvorhviezdičkový hotel v Slovensku, na Slovensku je úplne niečo iné ako štvorhviezdičkový v Taliansku. Proste to vám povie každý turista. Takže asi takto. Vrátim sa ale k tomu, čo hodnotí Mišalin, ak sa rozhoduje pri krene. Mm. Sú známe vlastne, aké on má, okrem teda tých komisárov, aké má, alebo čo hodnotia tí komisári, ak prídu, ak majú zhodnotiť, že či áno, či nie, alebo teda... Oni majú aj vlastne zmapovaný terén ohľadne odporúčaní, aby to nebolo len zase len tak ideme naslepo tam, alebo tam. V niektorých prípadoch, keď je dohodnutá zmluva, že je to určitý región, tak je to naozaj pichnuté kružidlo a keď už je to za tým kružidlom, tak tam už proste nepojdu, a aj keď tam môže byť neviem aká dobrá reštaurácia. A poviem to na takomto príklade. Inšpektory, čo sa týka nových krajín a čo ich hlavne zaujíma, aj čo dosiahli najlepšie výsledky, to boli reštaurácie, ktoré sa snažili priniesť suroviny z tej danej lokality alebo krajiny. To znamená, keď si zoberiete české reštaurácie, teda pražské, kde boli zaradené a ktoré mali hviezdu, sú tam niektoré prvky nejakej tej fusion kuchyne z, z iných kontinentov, ale hlavne na čom si dávali záležať to je to, že maslo máme od toho. Meso máme od toho. A oni píšu Tie reštaurácie, že to je táto firma alebo tento tu nachovateľ a tak ďalej. A to je to ďalšie to podúbie, ktoré rozširuje to povedomosť aj pre zahraničných turistov, že tam a tam sa to dá. Tam sa dá kúpiť aj to meso, tam si môžete. Keby to bolo na Slovensku, ten dobrý oštiepok, tú dobrú brinzu, mm -hmm. tam je Tokajská oblasť na východe Slovenska, kľudne chodte tam. Keď ju vedia cez Michelin Tokaj spropagovať Maďari, prečo by to nevedeli zemplinčania? Zem Čo sú to iní ľudia? Nie sú takisto ten istý jeden mozog, dve ruky, dve nohy. Áno. A... Len odlišné chcenie. Odlišné chcenie, áno. Čiže sú dané jasné pravidlá, ako a podľa čoho Michelin postupuje, alebo je to tak trošku top secret? Mm, teraz, čo konkrétne myslíte? Keď, keď dojde k tomu rozhodovaciemu procesu a oni sa rozhodujú, či áno, či nie. No samozrejme, že uh, tam musí byť tá záruka z toho štátu, aby nedošlo k nejakým nedorozumeniam, ku ktorým, dáme tomu už aj tak trošku v dávnejšej minulosti došlo. Ako príklad poviem Spojené štáty, kde tiež boli na to peniaze a tak ďalej. E, pôsobili tam rôzne samotné veľké noviny, mali svojich vlastných hodnotiteľov. hej, ako New York Times je tým veľmi známy v New Yorku. A keď tam prišiel Michelin, tak boli tak trošku prekvapení, že to nie sú tie isté reštaurácie, čo hodnotili tá Američania. Takže takisto tiež tam muselo počase dvojsť k tomu, že vlastne aha, tak takto Michelin funguje, toto je pre nich zaujímavé, toto nie. A postupne sa to vykryštalizovalo. konec koncov tiež v minulosti sa nedohodli takto Michelin Guide s jedným mestom, respektíve s dvoma. V roku 2009 boli edície Los Angeles a Las Vegas. Vydržali rok, a zanikli. Takže aj to sú také tie, ako keby zadné vrátka uh, Michelinu, že tie rokovania môžu trvať dlhšie a naozaj zistujú s tou vládou, ako je to zabezpečené, ako si to predstavujú, ako tá samotná krajina sa predá. Či to naozaj chce, alebo nechce. Hej? To je to, že keď niekto povie z ministerstva, alebo tak, ale Michelin má svoje veci. No, má svoje veci, no... Ale musí vidieť to chcenie naozaj musí vidieť to chcenie. Slovinsko takisto si prešlo tým, bombardovali to, myslím, slovne a diplomaticky <tým> tento Bedeker, aby sa tam vôbec dostali. A pritom Slovinsko už bolo vo svetovom gastre, ako tak známe kvôli Ane Roš a jej veľmi známemu podniku Hiša Franko. Ona strašne bojovala za to, aby sa slovinské gastro dostalo na svetovú mapu. A tak možno, že Prehnane povedané, ona je možno že ešte lepšia gastrodiplomatka ako kuchárka. Mm -hmm. O tom to hlavne je. Mm -hmm. uh, spomínate, že Las Vegas... Uh, Las Vegas, ale... Los, uh, Angel? Los Angeles. Los Angeles sa potom neskôr vrátilo, ale iba kvôli tomu, že sa dala dohromady celá Kalifornia, pretože v tej oblasti sa hodnotili uh, hlavne uh, San Francisco a Napavely, obrovská vinárska oblasť v rámci USA. No oni vlastne dali dokopy financie a hlavy a tiež to išlo cez ten verejný sektor a vlastne už dva alebo tri roky je samotná kalifornská edícia. Takže tým pádom sa Angeles znova vrátil. V no, pre... Las Vegas, keďže, pardon, je v inom štáte, takže je mimo. Mm -hmm. Preto sa pýtam, lebo vlastne rozprávame sa o tom, ako sa dostať do BDK, ale je možné z neho aj vypadnúť? Alebo, alebo... Samozrejme, vypadlo Rakúsko. Vypadlo Rakúsko, oni mali vlastnú edíciu. Ale tam je to tiež špecifický prípad a to je aj hlavne o tom, či tá krajina naozaj potrebuje toho Micheliná alebo nie. A rakúska gastronomia je úplne niekde inde ako je tá naša. Teraz nemyslím ohľadne toho, či by naši dokázali urobiť v tom technickú to, čo Rakúšania, ale hlavne to obyvateľstvo. Uh -huh. Tam je oveľa vyššia kultúra ísť vôbec do podniku. Vychutnávať, spoznávať a tak ďalej. Takže Michelin Guide sa stiahol z celej krajiny, ale po tej dohode ostali dve najdôležitejšie destinácie. Samotná Viedeň, ktorá paradoxne tým, že odišiel z celej krajiny prudko gastronomicky a svojho času mala iba jednu dvojmyšelinovku, to bol šta Štajerek a jednu alebo dve jednomyšelinovky. Jedna myslím, že sa volala Dom Beisel, druhá nepamätám, ale keď už sa vrátili, teda keď už to bolo iba samotné mesto, to mesto fine diningovo, fine diningovo prúdko vyraslo hore. A teraz tam máte prvú trojmyšelinovku, jedinú, a v strednej Európe je to jediná trojmyšelinovka, volá sa Amador. A, takisto vyrastol Salzburg a je tam ešte jedna malička obec, Hiršek, ktorá je blízko Nemecká, Lichtenštajská a ešte tam chodia hodnotiť. Je to spôsobené aj tým, že samotné Rakúsko, mimochodom Rakúšania tiež napísali vlastnú výzvu a predbehli nás asi tak o pol roka alebo tak nejako, už si presne nepamätám. Ale tam je to dané aj tým, že oni majú aj dosilné iné bedekte, ako je Goldmilo. Majú vlastný Falstaff, ktorý tam môže byť, že je tam aj konkurenčná vojna, ktorú my si ani nevieme na Slovensku prekvapiť, že tam môže byť vojna medzi betekrami. Keď by sa nám niečo také stalo, no bohužiaľ nestane sa. A to je vlastne tá hlavná výzva, prečo chceme, aby to bolo na Slovensku, pretože náš samotný trh dobré kvalitné reštaurácie jednoducho neužili. Uh -huh. Je to pochopiteľné. Dať v jednej reštaurácii 100, 200, 300 eur, závisá aj od vies, od servisu a tak ďalej, je samozrejme, takúto klientelu máme veľmi maličku. Ale zároveň tieto reštaurácie pomáhajú rozprúdiť to gastro ako také a na to potrebujete zahraničnú klientelu, ktorá bez dobrého, známeho BDK sem nepríde. Lebo sem... to nepozná. Lebo to nepozná. Prečo by sa mala chodiť? Samozrejme. To je a... vlastne ako keby ten začarovaný. Kruh. Začarovaný kruh. Um... Zaznelo na tlačovej konferencii ešte jedno, že ak budeme hovoriť o Bedekry, viacerí si povedia, no zase ide o reštaurácie v Bratislave, ale ja tam poviem to, ale lebo zaznelo meno moje obľúbené reštaurácie, alebo teda reštaurácie, ktorú sledujem, pretože tam chodí. Áno, ale ktorá sa mi veľmi páči svojím spôsobom, tým, ako funguje, aj tým, že bola pre mňa pred pár rokmi, keď začala fungovať, veľmi príjemným prekvapením a dodnes teda evidentne takto funguje a prekvapuje príjemne aj odborníkov. Ja len poviem, batizovce vynechám teda názov, lebo mi to nepovoluje. Preto som sa pýtal, Áno. Že je, či to blízko Čiže netýka sa to len uh -huh. Bratislavy a dvoch reštaurácií. Nie, určite nie. Presne ako ste spomenuli túto lokalitu, alebo samotné Vysoké Tatry. My tie lokality môžeme už mať zmapované aj teraz. Pre mňa za mňa nech sú to aj košice. Pretože keď si zoberiete to okolie, naozaj tam, áno, máme dátum, aký máme dnes, a keby tam dneska prišiel inšpektor, no áno, samozrejme, nikto tam nedostane dneska hviezdu, to je jasné. Ale už ten jeden, dva podniky už by mohli byť v tom zozname, Dosť blízko, ako som povedal, je Zemplín. Ohľadne propagácie tokajského vína. Prejdete len chvíľočku, už ste v Tatrach, už ste na Liptove, už môžeme hovoriť o Brinzi, už môžeme hovoriť o Oštiepku, už môžeme hovoriť o tomto presne je. A Michelin takéto krátke videá dáva. Hej, stačí si len naozaj sledovať ich kanály, že dajme tomu, máte novú krajinu a už pol roka už ju začínajú promovať. Je tam taký turizmus, také hotely, hento, tamto. Dávajte si na tú krajinu Bacha. O pol roka, o rok bude ich prvý Bedeker. Hej, to nie je tak, že zo dňa na deň vyjde Bedeker, lebo samozrejme aj ten Talian, Nemec, kým sa zorientuje, tak niečo potrebuje a potrebuje byť istý čas ako keby dávkovaný informácie o tej, informáciami o tej danej krajine. Takže asi tak. Kreátor a šéf kuchár Daniel Tillinger, keď sme sa rozprávali, že čo znamená nie zabojovať o myšelinskú hviezdu, ale zabojovať možno o Bedeker, o to, povedal, že možno tie niektoré reštaurácie na to nie sú pripravené a možno budú musieť investovať do skla, do jedálenských, do proste do vecí, ktoré si možno bežný konzument ani neuvedomuje, ano. aby sa to dostalo na vyššiu úroveň. Možno to nebudú malé investície, ale ak príde Bedeker tak sa to vráti nielen tej krajine, vlastne, pokiaľ ide o turizmus a ďalšie veci, ale aj tomu človeku, ktorý tú reštauráciu vlastní a vlastne sa o ňu stará. Je to tak? Je to určite tak. A to nehovoríme o tých najvyšších kategóriách, o tých troj-dvoj ktoré, keď si vieme už predstaviť to najvyššie hodnotenie, tie tri hviezdy, Tu už nehovoríme, že je to reštaurácia lokálna. To je reštaurácia globálna. Hm v rámci celého sveta a tam už musí prísť na podporu súkromný sektor. A ja vám poviem ohľadne tejto témy, hovorí vám niečo meno Lars Steyer Christensen? Priznám sa, že nie, lebo nie som odborník Nemadne. na rozdiel od vás. Je to bývalý generálny riaditeľ Banky Saxo. Uh -huh. A je to Dán a on stojí za... On je taká šedá eminencia aj ohľadne donorstva ako takého v rôznych témach. Uh... V cyklistike je to cyklistický klub Saxo, presne, to je on. A poznáme um, liberálny ten Cepos, stojí za ním on. A stojí v pozadí dvoch najvýznamnejších v súčasnosti reštaurácií v Dánsku. To prvou je Geranium, kde má svoj finančný podiel. A je to reštaurácia, ktorá je asi najviac ocenovaná na svete, respektíve jej šéf-kuchár Rasmus Kofot. A je to jediný šéf kuchár, ktorý získal bronzového, strieborného a zlatú pozíciu v rámci Bocus D'Or, takže to je tá osobná odmena. V rámci najlepších reštaurácií sveta sa reštaurácia Geranium stala jednotkou pred dvoma rokmi a zároveň je to reštaurácia, ktorá má tri myšolinské hviezdy, teda top. A tento pán, teda bývalý generálny riaditeľ Saxo, je zároveň rozbehol reštauráciu, ktorá je ako keby takou novou avantgardovou vlnou danskej gastronómie a to je Alchymist alchemist a tam tiež on za ňou stojí a už tá reštaurácia prudko rastie, už má dve myšlienské hviezdy, už je v prvej desiatke svetových reštaurácií a podľa mňa je otázkou času roku dvoch, troch, kedy dostane tú tretiu hviezdu. Aj to napredovanie reštaurácie niekedy fakt je naozaj trvá 10 rokov, kým sa Ditorčia. bez hviezdy dostane na tri hviezdičke. A to je presne tá investícia, rozmach, poznanie terénu, či sa mi to oplatí, neoplatí a keď áno, a mám za tým dobre finančné pozadie, tak ideme do toho. Podobne by som mohol spomenúť zo Škandinávie gastronomickú skupinu Franzen Group, ktorá má reštauráciu Franzen v Štokholme, má tri hviezdičky a potom je skrátený názov CEN, čo evokuje niečo azijské a má takisto trojmyšelinku v Singapúre. Za ňou tiež stojí jedna z najbohatších finančných inštitúcií vo Švédsku. Konkrétne ide o Antoniu Axon Johnson. Musel som si to pozrieť do papierov, lebo naozaj všetky mená si nepamätám. Je to vlastne riaditeľka spoločnosti Axel Johnson z AB. Je to obrovská finančná inštitúcia vo Švédsku ponúka finančné služby, právne služby a má v portfóliu strašne veľa firiem. Hej. Takže to finančné pozadie, keď už idete fakt do toho top top, musí byť už takto silné a mať takéto finančné pozadie, pretože naozaj sa vám to môže stať. Už len samotná je má neskutočnú hodnotu. Hej. Už len samotná výnoteka takejto reštaurácie, ako vyzerá, z akých materiálov je urobená. Tie špičkové reštaurácie už dnes nevyzerajú tak, že je to jedna krásna veľká miestnosť, ale je, môže mať viacero miestností. Vy keď prídete tam, dostanete nejaký welcome drink. Zvyčajne sú to nejaké bublinky lepšej značky, buď Dom Perignon, alebo Krúka, alebo takto to je jedno. Vás najprv usadia do niečoho takého príjemného, ako je obývačka, alebo Teresa, kde vám dajú zo pár snekov, vy to vychutnáte, vstrebáte tú atmosféru potom vás presunú ďalej a niekedy tam strávite 3-4 hodiny. Takže toto je tá najväčšia špička, ktorú na Slovensku určite zatiaľ je zbytočné mať, ale ísť s tými postupnými krokmi, napríklad rok, dva, ísť bez hviezdy. Aj keď si myslím, že dve, 3 reštaurácií stačí len trošku pridať a tak ďalej a tú hviezdu majú. Mm -hmm. Zhrubu už by sme aj mohli tušiť, ktoré by to mohli byť zase ich tak veľa. Áno, <súdňa> <a nie. súdňa> to je pravda. A nebudeme ich menovať. Jedna je aj v Bratislave blízko. Môžeme sa začať baviť počas aj o Tatrách. Je to naozaj len o tom chcení. No. Stále sa vraciame k tomu istému. Chcení z jednej strany, chcení z druhej strany. A ak, sa, ak by sa to spojilo, zrejme sa dostaneme tam, ako o tom Preset rozprávame. Áno. Uh, mám pocit, že by sme o tom vedeli veľmi veľa rozprávať. Uh, Otázka na záver je základná. 2021 sa niečo začalo, ale sa to aj žiaľ skončilo. Máme rok 2023, podľa dočasného premiéra je jasné, že teraz to asi nevyriešime aj vzhľadom na to, že idú predčasné voľby v septembri a ťažko povedať, ako to bude vyzerať ďalej, alebo ako sa to vyvrbí. Kedy? Vieme sa zahrať na jasnovicou? Keď začala tá výzva, my sme aj tak trošku tušili, že Prečo? Nespadli sme z čerešňa a vieme, aká je situácia na Slovensku. Zároveň sme chceli využiť aj ten čas, nech sa už konečne zase o tom začne hovoriť, pretože povedzme si úprimne, o pár týždňov nás budú zahotávať úplne iné témy, tesne pred voľbami, to je jasné. Takže tak trošku sme aj tušili, že je to už viac menej úloha pre tú novú vládu, ale nech sa najviac čo teraz, tie technické veci a tak ďalej, to ešte nie je. Samozrejme, že ten záväzok a to odklepnutie. Je to aj z toho dôvodu, čo sa dialo v Čechách, že to bola až príliš burlivá debata uh -huh. a dokonca aj v parlamente, čo ma až dosť prekvapilo. Takže aj tomu sme sa samozrejme chceli tomu vyhnúť. A ako som už spomenul, na jednej strane aj to prílišné uponáhľanie, keď sme sa bavili o tom Chorvátsku, je, je zlé urobiť to zdravo, jednoduchým spôsobom a tak ďalej. Keď sa to vyrieši budúci rok, je to v pohode. A keby prišiel nejaký inšpektor roku 2024, nebude aj 25, je to absolútne v pohode. Bodaj by ste mali pravdu. <laughs> Ďakujem za návštevu Martinovi Labancovi, gastronomickému novinárovi, aj za veľmi zaujímavé informácie a fakty. Myslím si, že sa zrejme ešte k tejto téme stretneme, pretože aj keď sa to mnohé môže zdať, vzhľadom na to, že na Slovensku máme kadiaké problémy, že to je téma mimo, predsa len hovoríme o niečom, čo môže priniesť prácu Presne, nové tak. pracovné miesta. Môže tu udržať veľa mladých ľudí, ktorí odchádzajú. Ktorí nám odchádzajú. A to je hlavne to je tá téma, o ktorej každý hovorí, že nám odchádzajú mozgy. No, nám odchádzajú mozgy, ale to neznamená, že je to iba ohľadne sedenia za počítačom, ale v každej jednej sfére. sfére. Áno. A môže priniesť aj veľkú reklamu Slovensku ako takému, ktoré je veľmi peknou krajinou, má svoje pridané hodnoty, ktoré iné krajiny nemajú. Takže držme si prsty, aby, sme to aby ste to vy dotiahli teda, aby sme to vedeli v stre trebať aj využiť a aj užiť si to, ako sa hovorí. Ďakujem veľmi pekne za návštevu. Vám ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie. A ja nekedy. ďakujem veľmi pekne za pozvanie a za strávený čas. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.